Pokračujem v nadväzovaní na úvodné video Problémy dnešnej doby, ktoré je dostupné na mojom skromnom YouTube kanáli, kde v 7. bode tvrdím, že veľká väčšina ľudí dnes nekriticky dôveruje tzv. Modernej vede. Po Koperníkovi dnes uvediem niečo o Darwinovi. Slovo evolúcia dnes počúvame z najrozličnejších komunikačných zdrojov a v najrôznejších súvislostiach, ako sú napríklad evolúcia vesmíru, evolúcia prírody, evolúcia človeka, evolúcia spoločnosti alebo dokonca evolúcia politiky či technológie. Tento slovník je zaužívaný akadémiou a odtiaľ rozširovaný do spoločnosti, čo materialistom umožňuje deformovať spoločenský svetonázor. Ale ako sme sa k tomuto vlastne dostali? Stručne povedané, cez darwinizmus. Najprv si ale priblížme niektoré z často používaných, ale nevysvetľovaných pojmov. Kozmická evolúcia. Pôvod času, priestoru a hmoty, teda tzv. Veľký tresk, anglicky Big Bang. Chemická evolúcia. Pôvod vyšších chemických prvkov z vodíka a hélia, ktoré údajne pri veľkom tresku vznikli. Hviezdna a planetárna evolúcia. Formovanie hviezd alebo planét. Organická evolúcia. Pôvod života. O tomto nevieme vôbec nič, ba práve naopak, čím viacej sa dozvedáme o bunke, DNA, proteínoch a tak ďalej, tak len hĺbšie vidíme, že záležitosť je stále komplikovanejšia. Je to ako keby sme sa od poznania pôvodu života stále viac vzdialovali. Makroevolúcia. Zmena jedného druhu organizmu na iný. Mikroevolúcia. Variácie v rámci druhov. Toto je bežné tak v prírode, ako napríklad aj pri cielenom chove užitkových zvierat. Z týchto typov evolúcií sa dá vedecky pozorovať len tá posledná, teda mikroevolúcia. Snáď sa dá aj na tomto obrázku rozoznať, že kolibrík je veľmi dobre prispôsobený na pitie nektáru z bodliakových kvetov. Podľa seriózne tváriacej sa akadémie vesmír začal nepredstaviteľnou explóziou ničoho. Z ľahkých plynov sa vo vznikajúcom obrovskom priestore začali vytvárať ťažké prvky, formovať planéty a nakoniec ako si vznikol život, napredujúc od jednoduchých foriem až po človeka. Dokonca sa predpokladá, že tento náhodný vývoj preskočí aj na technológie, napríklad cez tzv. Umelú inteligenciu. Toto všetko je navyše označované ako prirodzené, aj keď to odporuje termodynamickým zákonom a zdravému rozumu. Darwinova evolučná teória je stále ešte všeobecne uznávaná predstava, že všetok život pochádza zo spoločného jednobunkového predka, a teda ľudia, zvieratá a rastliny sú si navzájom príbuzní. Problém s týmto uvažovaním je, že Darwin vo svojej evolučnej teórii použil koncept stromu života, ktorý nie je dokázaný. Neexistuje totiž nejaký podporný materiál, ktorý by vedecky potvrdil makroevolučný prechod z jedného druhu na iný. A nikto nikdy nepredviedol ani spontánny počiatok života. Darwinova evolučná teória je teda, podobne ako sú aj tradičné náboženstvá, založená najmä na viere. Za čias Darwina v 19. storočí myšlienka evolúcie vôbec nebola nová. Veď rôznymi spôsobmi sa na ňu odvolávali už predsokratovskí grécki filozofi a neskôr Aristoteles, ktorý filozoficky sformuloval koncept známy ako veľký reťazec bytia. Čo teda po tisícročiach umožnilo uchytiť sa práve Darwinovej verzii evolúcie? Stručne by sa dalo povedať, že Darwinovi sa podarilo vymyslieť dostatočne presvedčivý mechanizmus evolučných krokov, ktorý aj keď bol aj jej len teóriou, tak bol prijatý ako vedecký fakt. Toto treba trošku objasniť. Materialistické a ateistické myslenie osvietenstva a francúzskej revolúcie nabralo ďalšiu dynamiku počas nepokojov v 40. rokoch 19. storočia, kedy sa revolučná nálada rýchlo šírila Európou a prekračovala aj jej hranice. Tieto revolúcie sa uskutočnili pod novými nacionalistickými vlajkami a niesli silné liberálne posolstvo slobody. Avšak nové myšlienky sa spočiatku dostali predovšetkým len k inteligencii a do parlamentov, kým jednoduchí ľudia stále verili tomu, čo im kňazi kázali v kostoloch. Mnohí boli zmetení. Nevedeli, ako zvládnuť slobodu, ktorú im dali, a samozrejme zdráhali sa prijať spôsoby, ktorými nová kapitalistická spoločnosť ovplyvnila ich životy materiálne aj morálne. Niečo viselo vo vzduchu západnej spoločnosti.
Chýbajúcim bolo racionálne ospravedlnenie kapitalizmu, pretože obyvateľstvo vnímalo tento nový systém ako drsný a sebecký nielen na vzdialené kolónie, ale aj na svojich vlastných ľudí. V tomto kontexte sa Darwinová evolučná teória pre britských lídrov objavila vo veľmi vhodnom čase. Termín evolúcia je dnes spájaný s Charlesom Darwinom, avšak Herbert Spencer začal písať o evolúcii 8 rokov predtým, ako Darwin publikoval svoju hlavnú prácu. Spencer tiež vytvoril frázu prežitie najschopnejších, čo je spôsob chápania Darwinovho prirodzeného výberu. Vo vládnucich kruhoch rástla príťažlivosť Spencerovej všeobjímajúcej doktríny sociálneho darwinizmu, podľa ktorej sa princípy evolúcie vrátane prirodzeného výberu vzťahujú nielen na biologické druhy vyvíjajúce sa v geologických časoch, ale aj na ľudskej spoločnosti. Ruský filozof a prírodovedec Nikolaj Danilevský, Darwinov súčasník, úsečne poznamenal, že Darwinova evolučná teória bola vytvorená s rovnakou anglickou nacionalistickou motiváciou ako iné politické a ekonomické teórie. Napísal: v polovici 17. storočia Angličan Hobbes vytvoril politickú teóriu vojna proti všetkým. Na konci 18. storočia Škót Adam Smith vytvoril ekonomickú teóriu voľnej súťaže. A napokon vidíme, že v oblasti fyziológie Angličan Darwin zostrojil teóriu boja za existenciu, ktorá má vysvetliť pôvod živočíšnych a rastlinných druhov a vytvárať biologickú harmóniu. Podľa môjho názoru sú všetky jednostranné a majú rovnaký charakter preháňania ako ich spoločný základ v anglickom národnom charaktere. Niet pochyb o tom, že všetky nesú otlačok národnosti. Evolúcia je teoreticky založená na náhodných mutáciách v živých organizmoch, z ktorých tie výhodné sú prirodzenou selekciou uprednostnené. Avšak pravdepodobnosť, že náhodná zmena v DNA povedie k výhodnému proteínu, môže byť tak malá ako 1:10^77. Na porovnanie, v našej galaxii Mliečnej ceste je odhadom len 10^67 atómov. Rozdiel je tu teda ešte 10 nul. Inými slovami, pravdepodobnosť náhodnej zmeny v DNA vedúca k výhodnému proteínu pri tzv. Prirodzenej selekcii je porovnateľná s tým, že by ste na prvý pokus našli jeden určitý atóm v 10 miliardách galaxií veľkosti našej galaxie. Táto pravdepodobnosť je tak zanedbateľne malá, že už len jeden náhodný evolučný krok je matematicky vylúčený. Aké evolučné kroky by boli potrebné napríklad pri prechode ryby na súš? Za môjho života som na túto tému videl množstvo animácií, útočiacich najmä na detskú predstavivosť. Takáto sucha túžiaca ryba by si však potrebovala evolučne zmeniť okrem iného žiabre na pľúca, šupiny na kožu, plutvy na končatiny a tiež presunúť očnú sietnicu, lebo my suchozemci ju máme vzadu oka, kým ryby vpredu. Koľko náhodných a výhodných zmien by takáto evolučná ryba musela absolvovať? 1000, milión, trilión, všetko navyše v dvoch pohlaviach, že áno. Pritom takáto udalosť reprezentuje len jednu malinkú spojnicu na Darwinovom strome života. Popri všetkej kritike treba tiež férovo uviesť, že sám Darwin vyjadril viaceré pochybnosti a neistoty ohľadom svojej teórie. Napríklad tu. Ak by sa ukázalo, že existuje akýkoľvek komplexný orgán, ktorý by nemohol byť vytvorený mnohými po sebe nasledujúcimi miernymi úpravami, moja teória by sa úplne rozpadla. Ale nemôžem nájsť nejaký takýto prípad. To bolo za Darwinovho života, ale dnes už takýto orgán spozorovaný bol a dokonca už v jednobunkových baktériách. Je to tzv. Bakteriálny bičík, anglicky bacterial flagella, ktorý nemohol byť vytvorený postupnými krokmi. Michael Behe tento jav vo svojej knižke nazval neredukovateľnou komplexnosťou, anglicky irreducible complexity, a vysvetlil ho pomocou obyčajnej domácej pasce na myši. Takáto pasca by nemohla vzniknúť evolučným postupom, pretože vynechanie ktorejkoľvek časti by spôsobilo, že pasca by bola nefunkčná. Pre funkčnosť pasce musia byť všetky časti prítomné súčasne, neevolučne. Veľmi podobne je to aj s neredukovateľnou komplexnosťou bakteriálneho bičíka.
Darwin si tiež uvedomoval, že v geologických usadeninách by sa logicky mali nachádzať fosílie, teda skameneliny, zodpovedajúce nespočetným medzikrokom, nevyhnutným pre makroevolúciu nejakého druhu na iný, avšak nie tých. Píše o tom napríklad tu. Následne, ak je moja teória pravdivá, je nesporné, že pred uložením najnižšej silúrskej vrstvy uplynuli dlhé obdobia, tak dlho, alebo pravdepodobne oveľa dlhšie ako celý interval od silúrskeho veku po súčasnosť. A že počas týchto obrovských, ale celkom neznámych časových období sa svet hemžil živými tvormi. Na otázku, prečo nenachádzame záznamy o týchto rozsiahlých prvotných obdobiach, nemôžem dať uspokojivú odpoveď. A nie len, že sa také prechodné fosílie doteraz nenašli, ale udalosť známa ako kambrijská explózia, kedy sa v geologicky kratučkom časovom okne objavilo množstvo nových kompletných živočíšnych druhov, makroevolúciu zásadne spochybňuje. Darwinova evolučná teória bola z rôznych strán jednoznačne vyvrátená. Napríklad fyzikálne, biologicky alebo matematicko-logicky. Ale akadémia na nej naďalej lipne, pretože spoločenská objednávka na podporu materialistického, to jest ateistického svetonázoru trvá a túto teóriu niet čím nahradiť. A práve toto je spoločensky zásadný problém s inštitúciou zvanou veda.